že mu to naskočí, ako sa vraví. Aj keď teda mu prehráva 30. Už toto naštartuje iného Michala Bardoňa, akého sme videli doteraz. Zaujímavý duel aj na druhom stole. Vrátili sme sa na stôl číslo 1. Uštval alebo unavil v tejto výmene. A Pajche už vyrovnal na 6-6. A teraz nás o tom presvedčil aj Maďar Adam Lindner. Lindner. Je stolný tenis náročný šport. Už dávno to nie je hra, ktorá sa hrá len na chalúbe. Uj, ľahko. Uj. Výborne. Na stole číslo 2, kde hrá Pajche s Pagónim. Predtým loptičku vracal Lindner forehandom takmer spoza chrbta. Ale keď to niekto vie, tak to vie samozrejme a tu je vidieť tú krásu stolného tenisu. A tu prišiel ten a je tam backhand. Alebo 2-5 z pohľadu Miša Bardoňa na podaní stále Maďar. V tomto stretnutí ako v tom prvom štvrtfinále, keď hral nad Pagónim v podstate poistením dobrej cesty za postupom do semifinále. 5-8 pri podaní Bardoňa. Setbal pre Michala Bardoňa. To dokáže na a na obidvoch stranách. Výborne. Michal Bardoň. Dobre. Výborne. Chcem to radšej povedať, ale to by bola katastrofa, keby ho Michal stratil. 4-8 z pozície podávajúceho Lindnera. Až tu rozhodujúci piatý, takže po štvorhre ďalšia 5-setová dráma. Má vedenia 1-0. Tak. Teraz ukázal, že na každého sa dá hrať. Aj teraz sa Maďar. Perfekt. 9. Nepustil to, vyhral 11-6. 5. set. Michal Bardoň teda víťazí nad Adamom. Teda bolo 6-3. Prospekt Bratislavčanov ako v Maďarsku. 6-3 prospekt Maďarsku. Celú melku prehrali na 0. Nevyvíja dobre pre postupové ambície KST. Nejaký vedľajší nasávací pohon, to neexistuje. Takto hrať v tejto dynamike, takto ďaleko od stola a už v podstate 12 setov za sebou.
vo svojich Ale rokoch. ten jeho backendový top spin, to je radosť pozerať. To je naozaj, to je správne par excellence. 3-1 vedie Michal Bardoň v úvodnom sete. Nad Fazekašom 11-7. Michal Bardoň v tom prvom štvrtom nepodanie. Dáva Lindner. A okamžitý útok. A podaní Lindner. A ešte jedno podanie. A hneď získal prvý bod. Krásna. Ako to urobiť, to je oveľa, oveľa ťažšie. Bod zo strany Madera. A znovu. Tento nejde. On si ho ani nepýtal. Kač chytil jeden set s Mišom Bardoňom, čo 12 setov. Bratislavčania tam získali iba 10. A je to tu. Je to tu, bohužiaľ. 1-3. Prehráva Pajche s Lindnerom. Pre dospelých. Tá zápas je doslova do písmeta rozhodný. Takže je taká malá konfrontácia slovenského a maďarského stolného tenisu. Myslím, že nehrozí situácia, že by niekto zľahčoval tento zápas. 9-6. Prehráva 4-9 v druhom sete. Pagoním 18. hráčom až 18. hráčom. Jana sa čakalo, že možno prekvapí, ale aj keby nezískal bod. Len ešte musí Kristián dozrieť. Zahrať vynikajúce loptičky, ale keď sa mu prestane. Vyhráva 7-4. To Kristiánovi ide, jeho hra vyzerá ľahko. Výsledok určite by Bratislavčania, aj keď už hľú remízu. Čo sa ale pri... Nie, Pagoniho ide do kolien. Mladícky prejav. Druhý mečbal Pagoniho. No a toto už Kristián Kobe. Číňan v bratislavských službách Pajche nastúpil proti 4-krát prehry domáci. 1-3, 1-3, 1-3, 1-3. Informáciu od rozhodcovského stolíku. V prípade, že by Pajche pretože zápas Kobesa s Lindnerom je v tom itinerári alebo v zápise až po... Úspešný rok. Ktoré, ako to slušne pomenovať, dosť také... No a verí si aj Robert Pagoni, ktorý vedie v prvom sete nad Michalom Bardoňom 8-4. Tu sledujeme ďalšiu krásnu výmenu. By inokedy vôbec ani sa ňu nepokúšal.
Presne tak. len kozmeticky upraví výsledok na Bratislavčania po prehre 3-6 v prvom štvrtfinálovom stretnutí. Píňanovi, že ide, naozaj ide, vôbec nerozmýšľa, aký. Ukazuje tie svoje povahové črty k víťazstvu, k zisku toho štvorhrou, ktorá býva vždy veľkým jazyčkom na váhach, tak tú štvorhru nezvládli Bratislavčania, hoci mali na to, aby vyhrali. Tá položila základ